Teraz píše nahrávať. Mňa sníma. No, to je dobré. Daj mi kľúčový. Čo robíš? Sníma. Ale ja nebudem vidieť. No, nie. No, bože. O autoroch týchto prác nám povie zodpovedný redaktor časopisu Zec, Štefan Janhar, a výstavu otvorí akademický maľar Milan Súdi. Ďakujem. No, na tejto výstave dnes máme práce 5 autorov, ktorí spolupracujú s časopisom Vzlet a zverejňujú v našej rubrike Rozlety. Sú to Kristýna Semková z Kisáča, Ivana Vereska a Anna Mária Chalupová z Kovačice, Boris Bílek z Padiny a Sandra Žilkovičová zo Starých Mazorík. Ako aj sami vidíte a pozriete si výstavu, máme teda kresby, grafiky a umelecké fotografie. O samom prejave autorov by som mnoho nehovoril, keďže ich štýl hodnotila osobitná komisia a jeden z týchto autorov vlastne bude laureát tohtoročného stretnutia pod Lipami. Vyjadril by som osobitnú vďaku Michalovi Žirovkovi, ktorý pripravil túto výstavu, vlastne nainštaloval ju, taktiež domácemu kultúrno-informačnému stredisku Kisač, ktorý vlastne dnes pomohol pri organizácii celého podujatia, a taktiež vďaka Petrovskej Arone, ktorá pripravila koktel, teda všetci ste povolaní. A osobitná česť nám je, že dnešnú výstavu otvára akademický maliar Milan Súdi. Nech sa páči. Vážení prítomní, v prvom rade by som vás pozdraviť. Zaželám vám dobré cítenie u nás. Síce lípy máme málo, ale o pár lípových cítiť aj tu. Nechcem povedať chmelových, ale lípa je tu. Keď mladých autorov som si pozrel tieto ich veci, roboty, veľmi som spokojný. Samozrejme, i tom, aby tvorili, a v tom smere sa aj, ako by som povedal, vyvíjali. Lebo v dnešnej dobe máme tak málo toho umenia, síce máme nejaké, nazvime to umenie, kvázi nejaké umenie, ale to správne, práve umenie nejak často sa na pôr dostáva. Nie sú peniaze. Naša spoločnosť nejak šetrí peniaze a mešec tak tvrdo drží, že na tú kultúru sa nenájde nejaký dinárik ani čo. Ale to je dobre, na nejaký spôsob sa osviežime, lebo tým spôsobom sa my prakticky vraciame pekne do našich jaskýň. Vlastne, kde aj umenie začalo, paleolíce, čiže pred 50 000 rokami, teda umenie vždy nové, prítomné, vždy bude. Ľudia v súčasnej dobe sú preťažení, potrebujú umenie podať. Každý vidí, každý cíti, každý nejaký zážitok duševný má v sebe, musí to prejaviť, ak má Boží dar. Ak nemá Boží dar, teda pozrieť si to nášho kamaráta, maliara, hudobníka, prečíta si dobré dielo a bude spokojný. Medzi tým to ide tak, ako ide, a tuším, že umenie nezastane, neprepadne, stále viac a viac expansívnejšie ide a na nejaký svoj čarovný spôsob sa dostáva pod všetkým. Bez ňou sa žiť nedá, nemôže a neexistuje život bez umenia, lebo všetko, čo vidíme okolo nás, hore, dole, na nás, všade je umenie. Či tu, kde bývame, je to architektúra, umenie vnútorného priestoru, vonkajšie priestoru. A všetko to začalo voľakedy v paleolíce, pred 50 000 rokmi,
keď naši starí majstri, ešte takí ochlpení, už nevedeli čítať, ale už robili celkom pekné diela v námych jaskyniach Altamira, Lasko, Španielsku a ďalej. Tam začínali rezať prína, nožíkami, kameňami, tam týma rukami, čo omaľovali steny a potom pekne na kosti, alebo čo ja rezali. To sú krásne veci aj dnes, môže aj vidieť. Znamená, umenie existuje od. To ako sa stvorí praktický človek. Vlastne, keď sa socializoval, kultivoval. Teda ja myslím, že treba veriť umeniu, treba si ho uctievať. Umenie sa aj tak nechceli vyvíjať aj ďalej. Mení sa ako rôzne formy, ale stále je tu prítomné, stále učí maliarské umenie, sochárske umenie, či hudobné umenie, ľudia tvoria, aj napriek biede, či sa nájde aj nejaký dinárik na ten atrament a pero, ak nevyčupneme ho nejaké husy a budeme písať, lebo tomu tu nemôže zastať, lebo hľadíme, vidíme, vnímame. Teda mladí moji autori, nedajte sa zrušiť rôznym kaďakým politickým, ako to nazveme, preponám. Ale proste robte, tvorte a buďte čím vyšší v tom, nezostaňte amatéri, choďte ďalej. To nás je málo, Slovákov, teda myslím si, že je veľmi dobrá vec, ak ináč sa nemôžeme presadiť v tom umení. A umenie má dvere otvorené v celom celúčičkom svete. Teda želám vám veľmi úspešnú prácu aj ďalej a veľa obrazotvornosti, aby vám múzy boli vždy okolo vás a robte, nehambite sa, umenie nadstavba, umenie je to naj. Teda ja vám ešte raz blahoželám na tejto malej mikrovýstave, ale už sa tu vidí, na tom pracujte aj ďalej. Je to ťažký chlebík, hovorí sa, že novinársky má 7 chlorov a umelecký má 9. Takže nikdy sa z toho nezbohatne, ale obohatíte celú kultúru svojho národu, svojich ľudí. Teda, dalo by sa o tom veľa rečniť, neviem ani skade začať, do rana by trvalo, predsa by sme to skončili, mladým autorom zablahoželali a v tomto momente otváram tú výstavu a daj Bože, aby tých výstav bolo veľa a veľa. Dokončite si výstavu a pokračujeme s koktejlom a potom bude prednes poézie. Vážení milovníci poézie a umenia, rozjetovci, zjetovci a ctení hostia, vítajte na 40.
33. stretnutí pod Lipami v Kisáči. Na úvod do ústrednej časti dnešného programu vypočuli sme si prednes trubkára Miroslava Poničana z Kisáča. Nasledovať bude poézia mladých autorov začiatočníkov, ktorí svoje verše zverejňujú v časopise Vzlet v rubrike Rozlity. Predtým sa nám však prihovoria organizátori a domáci. V mene hostiteľa tohtoročného stretnutia pod Lipami riaditeľka kultúrno-informačného strediska Kisáč Anna Krčanová-Lesivac. Vážení členovia redakcie Hlas ľudu, vážení členovia mládežníckeho časopisu Vzlet, čiže redakcie mládežníckeho časopisu Vzlet, vážení umelci, predstavitelia kisáčskej vlády, predseda Rady miestneho spoločenstva Jan Slávik a zástupca predsedu Rady miestneho spoločenstva Branko Predojevič, pekne vás vítam v Kisáči. V mene ustanovizne pre kultúru, informovanie a vzdelávanie kultúrno-informačného strediska Kisáč, ktorá tohoto roku 21. krát organizuje detský podporný festival Zlatá brána. V mene všetkých Kisáčanov a samozrejme vo vlastnom mene vítajte v Kisáči na 43. stretnutí pod Lipami a na 21. detskom-podpornom festivale Zlatá brána. Ak sa nemýlim, teraz som sa rozprávala s kolegami, stretnutie pod Lipami v Kisáči prebieha štvrtýkrát. Áno, mám informáciu. Takže neviem, čo by som vám ešte viac povedala, okrem toho, že vás odovzdávam do rúk týchto mladých umelcov, ktorí verím, že vám veľa toho majú povedať. Takže ďakujem, vítajte v Kisáči, očakávame vás aj na ďalších sprievodných podujatiach, ktoré začínajú dnes už o 19. hodine, zajtra tiež o 19. a v nedeľu o 16. Cítite sa u nás ako doma. Vítajte ešte raz. Vítame predstaviteľov miestneho spoločenstva Kisáč, predsedu Jána Slávika a podpredsedu Branka Predojeviča a prosíme pána Slávika, aby sa ujal slova. Vážení prítomní, milí hostia, tak ako aj Jana povedala, vítajte v našom krásnom Kisáči. Vítajte aj na Zlatej bráne, dúfam, že prídete všetci. Zlatá brána je moja špecifická srdcová záležitosť, tak vás na ňu pozývam. Chcem popriať týmto mladým autorom, ktorí píšu, viete, ak sa hovorí, kto spieva, zle nemyslí. Ale ja si myslím, aj tí, čo tančia, tí, čo píšu, malujú, fotia, ani tí zle nemyslia. Takže také dobré myšlienky vám prajem aj do budúcna a vítam vás v Kisáči aj na budúci, keď bude po 5. krát. Mohli by sme to spojiť, povedzme, s 25. Zlatou bránou. Ďakujem pekne. Taktiež pozdravujeme čestného predsedu Matice Slovenskej v Srbsku a predsedu MOMS Kisáč Pavla Surového. Rastislava Surového. S nami je aj zodpovedný redaktor časopisu Vzlet Stefan Lenhardt, ktorý mal vo veľkej miere na starosti koncepciu dnešného stretnutia pod Lipami. Pozdravujem všetkých v mene redakcie časopisu Vzlet. Som rád, že sme dnes v Kisáči, teda 43. stretnutie pod Lipami. Nie celkom náhodou sme v Kisáči, keďže víťazky, čiže laureátky ceny Rozhledov za najlepšiu poéziu v predchádzajúcich 2 rokoch boli práve Kisáčanky. Sú to Ivana Vozárová a Svetlana Gašková. No z tohto prostredia stále prichádzali talentovaní autori poézie, talentovaní výtvarníci a vôbec umelci. Takže dnes sme v takom umeleckom ovzduší. Tiež som rád, že je stretnutie pod Lipami spojené so Zlatou bránou. Dátumy našich týchto 2 podujatí
sa v posledných rokoch často kryjú, čiže stali, keď je stretnutie pod Lipami, večer je Zlatá brána. No a teraz sme to spojili, takže je to taký dvojnásobný zážitok. Chcel by som na záver povedať, aby ste neprehliadli nové číslo časopisu Vzlet. Vydali sme ho spolu s prílohou, hudobným CD-čkom. Tento raz ide o výber piesní z festivalu Leti pieseň Leti. V Lani sme mali takú rokovú hudbu a tento raz trochu takú detskú, čiže venujeme sa trochu aj mladším čitateľom. No, to by bolo všetko na teraz odo mňa. Navrhujem, aby sme pokračovali s programom. Ďakujem. Pokračovaní prečítame list z Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ktorý na adresu časopisu Vzlet v mene predsedu Igora Furtíka zaslal jeho spolupracovník pre oblasť médií Ľudo Pomichal. Vážený kolektív Hlasu ľudu a Vzletu, ctení kolegovia, dovolili si v mene pána Igora Furtíka, predsedu Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, úprimne vám poďakovať za pozvanie na vaše nepochybne inšpiratívne stretnutie pod Lipami. Podujatia kultúrneho zamerania, ktoré organizujú Slováci v Srbsku, sa vďaka tvorivému a zajedno i objavnému charakteru s poznášajúcou hodnotou umeleckosti stali neutíchajúcim a nevyčerpateľným zdrojom nových námetov, podnetov i impulsov aj pre formovanie najmladšej generácie Slovákov vo Vojvodine v duchu rozvíjania tradičných kultúrno-umeleckých a estetických hodnôt. Takýmto sa radí aj vaše literárno-výtvarné podujatie v Kisáči, ktoré, aký ste aj v tomto roku, nastaví v atmosfére žičlivosti jeho účastníkov, všeobecnú priazeň a pozitívne zážitky z umelecko-kultúrneho dňa. Žiaľ, pracovné povinnosti pána Igora Furtíka nedovolia, aby sa o tieto vnemy mohol podeliť s účastníkmi priamo na podujatí. O to väčšmi, ospravedlňujúc jeho neúčasť v Kisáči, si dovolujeme popriať stretnutiu pod Lipami úspech a novú tvorivú motiváciu pre všetkých jeho účastníkov. Z úctou Ľudo Pomichal, spolupracovník Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí pre oblasť médií. A začíname s prednesom poézie mladých autorov, ktorí svoje verše zverejňujú v časopise Vzlet v rubrike Rozlety. Svoje verše najprv interpretuje poetické dueto z Kisáča. Sú to Svetlana Kašková a Ivana Vozárová. Narodili sme sa všetci s hlasným plačom. Keď kráčame životom ako deti, plačeme ešte niekoľkokrát. Potom nám hovoria, že plačú iba slabí ľudia. Nož nakoniec sa vždy ukáže, že tí, čo plačú, sú najsilnejší. Lebo nenaháňajú život vyplnený len serotonínom, ale žijú podľa toho, ako im duša hovorí, a duša nikdy neklame. Túto báseň venujem Janovi Pribuzorovi, ktorý je náš režisér v tomto divadle a volá sa Jednoduchosť. Starý Henk povedal, že génius má schopnosť vypovedať najhlbšie myšlienky na ten najjednoduchší spôsob. Môj divadelný otec raz povedal, málo je niekedy veľa. V nasledujúcej skupine mladých literátov, ktorí nám predstavia svoju poéziu, sú petrovské gymnazistky Marina Dýrová, Ivana Paďašová a Tatiana Krížová. Vyvolená. Život ma v sebe zo dňa na deň volá a preto som na všetko pripravená bola. Čímkoľvek chcel, aby som bola, bez váhania sklutla som sa dookola. Ten istý čas, nežný sen a nočná mora, dúha farebná a búrka škaredá. Nežné mača, ale zároveň i levica krutá, vôňa nežnej jary a ostrý dym s plaveným povučom. Jednoduchá čiara a komplikovaný labyrint, malá noc, ktorej sa dá ľahko stratiť, alebo jasný deň, ktorý sa tak krásne dá prežiť. Naučil ma byť s tou radosťou najväčšou, kým som zároveň nešťastie smutne nosila. Byť strašnou ranou, ktorá škrieka, ale vidno len vtáča, ktoré občas poskočí.
Tá hyperaktivita, ktorá nás na okamih schmatí a vyčerpanosť, kvôli ktorej sa vedomie tratí. Všetkým tým ma naučil byť, ale nesmiela som to prezradiť. Teraz, keď už o tom viete, vravím vám s Bohom, lebo život na mňa čaká už za rohom. Keď slnce zapadne, každá pieseň prestane znieť. Keď oko prestane hľadať, každý z nás prestane dýchať, každé srdce prestane byť. Každý človek ruky opustí a dážď veľký sa začne liať. Veľká búrka prebudí sa. Aj vtedy ja ťa budem milovať. Prezradím vám niečo. Prezradím vám jej slnko, ktoré sa jej usmieva, aj keď ho vonku niet. Aj keď leje dážď, aj keď padá sneh. Cítiť sa ako princezná plnou nepravdy v svete, kde proste musí byť klam, lebo bez neho to nepôjde. Cítiť sa ako princezná nenahraditeľne vzácne, tam, kde sa láska kupuje za krátke reči lacné. Platila svoju chybu. Dobrým sa dobre vracia. Videla jeho srdce pri pohľade letieť ste nevinné vtáča. S ním to nie až také ťažké, však jej dušu obýva nežne. Prísť na bielom koni v čase neverí, zahynúť pre reči pevné. Úprimná láska nehynie. Vie to ona, vie to on. Iba bosk stačí jeden a prídem zasa na jej trón. Tam blízko jej srdca a jeho malé zostáva. Len sa netráp, toto nie je jej posledná. Každý deň skáčem bungee jumping do tvojho srdca ako do rieky, ale ty vždy nastavíš pružinu tak, aby si sa odrazila tesne pred hladinou. Raz si však trochu povolil pružinu a ja som to hneď využil a skočila som do rieky tvojho srdca. Problém bol v tom, že som netušila, že hladina vody je tak smrteľne tvrdá. Si dielom jedného celku, nevyrovnaného bytia, nezloženej životnej hádanky, tá maličká puzla, ktorá farbí pocitov v prítomnosti mojej krila, avšak sa v neočakávanom svete utratila. Si zabudnutý hmlistý sen, realita ospalí oči, si dôvod pre úsmev, keď slnečné lúče odstránia chybné ilúzie cez spolu odškrinuté žalúzie. Si teplý dých na perách, bosky na krku, dlhotrvajúce mastavé obľatie. Si ruka na prechádzku, reči na rozhovor, vodenie či sledovanie slov a krokov. Však kto ty presne si, veď poznáš moje neuskutočiteľné sny. A tak nevysvetliteľne, dokonca nepochopiteľne patríš všade, kde ťa vložím, všade, kam sám prídeš. Keď žiješ, keď máš pocit, že ťa žijú klame a máš pocit, že sa nezdáš. Pamätaj sa, že slnko žiari samé, keď pre seba živote máš. Keď je voľný zrazu rozpad všetko, čo cítiš a jasne sa chceš stať, nakoniec vedela sa probudíš a znovu budeš milovať. Keď si strátiš svoju cestu, budeš mať cestu na hore, nájdeš si svoju šťastnú hviezdu, jej srdce to si povie, že sa to bude však. Keď sa ti zdá, že nemáš kam a prečíta sa tma, pozri sa. Vidíš, že nie si sám a sebe nájdeš svoju vnútorný. Keď nemáš sa už aj zasnúť a nevrácaš, keď znáš cestou, na sebe zostal rozhodnúť, že sa staneš jasným hviezdou. Patinčanky Martina Valentová a Rebeka Majdíková. Najzimenie pôvodná vlna, realita, holá skutočnosť. Aj keď vie svoj cieľ, aj keď má motory, určuje smer jeho pohybu. Inak. Malá ľadová kryha. Áno, malá. Práve tie malé veci sú najväčšie prekážky. Nevideli ju, hustá hmla, hovoria stroskotná.
utiahne sa iba do najtmavších šťastlivá véra. Tam najskôr uzrie svetlo. Ahojte. Darujem trosky čerstvo zničených snov a ľúbostných ilúzií. Zaujímaca si môže pre ne prísť ku priepasti, na ktorou stojí. Pani realita prevzala moc a povedala mi, že pre moje hlúposti tu viac miesta nie. Hovorí mi, že sa musím správať ako všetci dospelí a označila mi čelo čiarovým kódom. Nedovolila mi, aby som si zanechala ani kúsoček detstva a všetky moje spomienky vytlačila von. Sľubujem mi stále, ako ma krajšie chvíle čakajú, ale vôbec sa ma na nič nepýta. Nepamätá sa, že by som ju o to požiadala. Prečo by som sa jej vôli podradila? Dobrý deň, som veľmi rada, že vás môžem pozdraviť nielen za lektora slovenského jazyka a literatúry, ale privítať medzi nami aj mladého, nádejného slovenského autora Jana Počuka, ktorý, ak by sa mal začať biografickými údajmi a približení jeho tvorby, tak ide autora, ktorý sa narodil v roku 1987, teda naozaj vzhľadom na to, že má 27 rokov a už dosiahol veľa, keďže doteraz publikoval 2 knihy. Tá prvá v pomerne krátkom čase, pretože tá prvá vyšla v roku 2012 a okamžite získala úspech v podobe prémie prestížnej slovenskej ceny, ktorá sa udeľuje za debut, teda ceny Ivana Kráska. Volá sa Kameň v kameni a na ňu nadviazala kniha o rok neskôr, ktorá takisto je zbierkou krátkych próz, volá sa Okná do polí a za obidva tieto texty, alebo respektíve za svoju tvorbu dostal najnovšie môj host, alebo váš host, aj opäť veľmi dôležitú cenu, ktorá sa udeľuje jednak záslužným autorom, jednak vždy aj mladým autorom, a to je cena Jana Johana Besa. Ja by som začala, keď dovolíš, detstvom, pretože Jan, on sa tak pekne predstavil, že Janko, tak aj ja budem hovoriť, že Janko, pretože Janko sa narodil v Liptovskom Mikuláši, čo je oblasť, ktorá je blízko Tatier a zároveň určite detstvo a vyrastanie pod týmito vrchmi formovalo nielen tvoje písanie, ale aj teba samého. Takže keby sme sa vrátili do detstva, čo by si mohol povedať? Ja by som chcel tiež ešte predtým privítať všetkých účastníkov milého stretnutia pod Lipami. Čo sa týka toho môjho detstva, teda narodil som sa v Liptovskom Mikuláši, ja som tam vyrastol, aj som tam v podstate absolvoval základnú aj strednú školu, ale my sme takí Liptáci trochu iného razenia, lebo sme privzťahovaní v podstate a všetky naše korene sú sústredené v okolí Trnavy. Môj otec bol vojak, takže ten Liptovský Mikuláš bola taká trochu náhoda. Mohlo to byť akékoľvek iné mesto, v ktorom som sa mohol narodiť a vyrásť, ale také tie podstatné veci z môjho detstva sa práve diali v oblasti Malých Karpát a v dedinke Trstín, keďže tam som mal moju babičku a dodnes ju tam teda ešte mám. A ja som bol vždy na doktore chorý, že celé zimy som kašľal a žiadny doktor nevedel vlastne priznať to, že o čo ide a čo mi je. Ale ako náhle som prišiel k babičke, tak do 2 dní som bol zdravý, čiže aj moji rodičia sa snažili, aby väčšinu toho roka som mohol stráviť na dovolenke. Takže takto som to mal.
tomu som sa chcela aj dostať, pretože v tvojich prózach je jednak dôležitý priestor Liptova, ale jednak aj západné Slovensko, Malé Karpaty. Ale dá sa povedať, že čo je azda pre vás zaujímavejšie, že taký najpodstatnejšie je domovalo Slovensko, teda už viacerí kritici a vo viacerých rozhovoroch sa vracali k tomu, že Janko Poček patrí k málo autorom, ktorí nepotrebujú vycestovať a ktorí všetko podstatné nachádzajú na Slovensku. Teda, čo je pre teba to dôležité a čo sa dá objaviť na Slovensku a neviem? No, možno to súvisí s nejakou takou mojou lenivosťou vycestovať. Ja sa desím skôr tej cesty, ako pobytu niekde mimo. Včera sme to zvládli, tú dlhú cestu. Ale myslím, že ja som si to uvedomil pri jednej takej skúsenosti, keď mexický študent trávil v Liptovskom Mikuláši leto a chcel, aby som mu poukazoval nejaké zaujímavosti, teraz ale z Liptova. A ja som ho teda zobral na miesta, o ktorých som vedel, že sú zaujímavé, a keď som tam prišiel, tak som si uvedomil, že som tam prvýkrát tiež. Tak a vlastne som pochopil, že najskôr by som mal spoznať tú vlastnú dlaň, až potom možno ostatné dlane. A niekde tam to možno tak pramení, a tam bol taký základ tej mojej filozofie, že v okruhu 100 kilometrov musím okrem toho mora nájsť všetko, čo pre ten život potrebujem. Ja som cudzinu spomenula aj preto, že autori, ktorí sú približne v Jankovom veku alebo trošku starší, na Slovensku sa dosť často zapodievajú práve cudzinou alebo potrebujú tematizovať Paríž, Londýn, New York, Budapešť, rozličné veľkomestá, zatiaľ čo Janková tvorba sa považuje v tomto zmysle za dosť tradičnú, keďže zostáva ukotvená na Slovensku. A zároveň ako keby bol jeden z mála autorov, ktorý sa usiluje aj o harmonizáciu, ale zároveň aj o takú preferenciu hodnot, ako sú láska, rodina, práca, domov. Teda vracia sa ešte raz predsa tomu detstvu cez veľmi často postavu babičky, ktorá v tvojich textoch znamená naozaj všetko. Či ide o autobiografickú postavu, alebo o človeka, ktorý ťa natoľko ovplyvnil, alebo prečo práve táto žena? Tak ja si myslím, že je prirodzené, keď každého tvorba vychádza z jeho skúsenosti. Tak tá moja skúsenosť je práve slovenská, tak bolo divné, keby som sa hral na Paríže a New Yorku. V mnohom je pre mňa, babička je naozaj tak, ako vystupuje v mojich prozách, tak taká je, takže ešte som nikdy som si to tak nepovedal, že má nejaké zásadné ovplyvnila, ale ono je to zrejme, že netreba si to nehovoriť. Naozaj v tých rokoch, keď som to potreboval, tak ona bola z tých, ktorá mi bola najbližšie. A zároveň, keď som začal spoznávať jej život a vlastne v celej tej dĺžke a zároveň jej život môjho deda, vždy to boli veci, ktoré ma nejako oslovili, lebo idú ruka v ruke tie ich malé dejiny s tými veľkými dejinami našej krajiny, takže vlastne akoby cez ňu a cez môjho deda som sa takto učil, akoby aj ten dejepis malý. Janko Poček je zároveň aj autor, ktorý, keď hovoríme o detstve a o hodnotách, má veľký zmysel pre detail, čo možno súvisí s tým, že vyštudoval dramaturgiu a scenaristiku a v súčasnosti aj stále pôsobí na Vysokej škole muzických umení ako doktorant. Teda aspoň ja alebo nielen ja vidíme v tvojich textoch možno aj vplyv filmu a
konkrétnych ľudí, možno ešte viac ako inšpiráciou literatúrou. Takéto oko kamery, ktoré veľmi pozorne hľadí na svet okolo seba, alebo aj strih, keďže jeho o chvíľočku budete počuť, keďže jeho poviedky vlastne nie sú poviedky, to sú len v odzovkách len krátke fragmenty. Ty si v jednom rozhovore povedal, že to sú len také krátke šprinty, že si robil atletiku a možno aj s týmto súvisí, že ako rýchlo a krátko bežíš, takže možno by si nám mohol povedať aj o tom, ako ťa ovplyvnil film a ako ťa ovplyvnil šport. Mnohému práve takémuto vypúšťaniu akoby nepodstatného som sa naučil pri písaní scenárov, ktoré je úplne iné ako písanie prózy, samozrejme, ale to je jedna vzácna vec, ktorú mi dala práve škola a dala mi akoby tak pomimo. A s tým šprintom je to pravda, keby som vytrval pri atletike, tak dnes superím s Boltom, lebo by som behal stovku a 200, behal som 60 a 150 a naviac mi kapacita plúc nestačila, že naozaj že ísť rýchlo a výbušne a kvalitne, ale akoby ten krátky úsek, že už pri 300 dochádzal ku koncu. Ono to možno súvisí tá stavba tela s tým a to už možno bude na celý život. Sú autori, ktorí v živote nenapísali román, tiež na to zrejme nestačí a plúca. Ja by som poprosila o prvú ukážku, nech vidíte, ako sa bežíme na krátke tráte, ako sa dá aj cez málo slov povedať veľa, respektíve vypustiť vám alebo obmedziť písanie na to minimum prozaické. Je to z knihy Okna do polí. Poviedločka sa volá Orechy. Za každým, keď čakám na orechy, prestane fúkať. Niekedy za celý týždeň vietor ani nezaveje, plahučíme sa v bezvetri, zrelé jadrá v zrelých šupinách sa zubami nechtami držia svojich zosknutých šupiek. Ako by vedeli, že ich v živote čaká len jediný pád. Oddialujú ho a bránia sa. Newton zatiaľ sedí pod starým orechom, zakláňa hlavu dozadu, ohryzol mu ostro vystupuje do priestoru. Smutný hľadí do koruny a vyvracia svoje vlastné gravitačné zákony. A potom z ničoho nič príde pondelok a len čo odcestujem do školy, vietor sa odlepí od zeme. Orechy v okamihu spršia do trávy a znie to, ako by konča dediny zastavil bubení a spustil krátke solo. Kým sa po týždni vrátim, orechy stihnú pozbierať iný, v krátkej vykosenej tráve nenájdem už ani jedinú drevnatú škrupinu. Tak už to z orechmi chodí. Naše sa stratia a my musíme hľadať inde, predbehnúť sa pod iným stromom, čím zase chtiac nechtiac ukrátime kohosi ďalšieho a tiež z neho urobíme zlodeja. Tak to chodí, tak to už býva, cez zimu a najmä na Vianoce nechce nikto zostať bez orecha. Orech je vráskavý starec. Človek by ho azda ani nezakopol, keby nevedel, že vo vnútri pod šupkou i pod škrupinou ukrýva sa zrelé jadro, malý drevnatý mozog, horký i sladký zároveň. Všeličo sa pod škrupinou dá nájsť. Všeličo je pod obalom. Stačilo dobre zapáčiť čepeň noža a vyrobiť si z orecha dve malé lodičky, dva klaunské nosy. Keď práve nečakám na orechy, vyčkávam na vlak. Ten občas mešká a ja dlho prešlapujem na stanici, alebo inokedy odíde skôr a tak prešlapujem ešte dlhšie. Všetko záleží na tom, či moje nerozhodné hodinky po detkových ten deň utekajú dopredu, alebo pár minút meškajú. Detko najradšej čakával na mňa. Najskôr striehol na to, kým dozreje, potom zas, kým krvavo-červené, uložené v demižovne, konečne prestane chvasiť. Keď raz hrozno v nestráženej chvíli pooberali škorce a doma celý rok nebolo ani veci, vysedával detko v krčme na škarbákoch. Vtedy ho zas čakávala babička. Do rána, bíleho, vypil ho za noc pokojné aj 2 litre. V písaní Janka Počeka dá sa povedať, že lyrika, napriek tomu, že píše prozaické texty, tak stále cítiť jeho schopnosť pre prirovnanie, metaforu, metonymiu, teda rozličné básnické prostriedky. A
tiež ste mohli počuť, ako nasvedzuje tento svet prostredníctvom detailov, pričom pre mňa je celkom zaujímavá otázka, lebo tvoja odpoveď na to, že keď opisuješ či už starú singletu, teda starý šiaci stroj, alebo to, ako sa robia lokše, alebo či sa vôbec majú robiť lokše, alebo ako sa oberá vinič, alebo ako sa pestuje orech, alebo dvoch psov, ktorí potom sa stretávajú síce s nejakými ľudskými osudmi. Otázka, čo vlastne môže spojiť tie detaily, alebo dokedy sa dá vystačiť s takýmto skrátkovitým anekdotickým pozorovaním sveta. Určite ti to už vraveli mnohí, že takéto lirizované, poetizované videnie reality možno má svoje problémy, ťažkosti, na ktoré ako autor, a keďže tu máme mladých autorov, asi natrafuješ. Práve, že si myslím, že keď príde tá chvíľa, že už sa to vyčerpá, tak asi to zistím sám a dúfam, že budem mať natoľko otvorené oči, že si to všimnem. Zatiaľ sa mi páči pod tým makroobjektívom. A myslím, že možno to súvisí aj s tým, že dokedy budú vlastne tie detaily oslovovať mňa a dokedy budem schopný vlastne si plaknúť na tie kolená a pozbierať tie orechy. Možno príde tá chvíľa, keď už to pre mňa bude konečnice, ale dúfam, že sa to nestane. Práve z tejto druhej knihy Okná do polí sú viaceré texty venované tvojim učiteľom alebo osobnostiam, po ktorým sa týmto spôsobom prihlasuješ. Na Vysokej škole muzických umení vyučuje napríklad Dušan Dušek, ktorý patrí k vynikajúcim slovenským autorom, ktorého s tebou spája, alebo ktorý tu môže byť inšpirovaný aj takým zmyslom pre už uvedenú harmonizáciu, takže keď by si mal hovoriť veľmi krátko o ľuďoch, ktorí ťa ovplyvnili a či koho by si spomenul? Tak Dušan Dušek určite bude na tých prvých miestach, lebo jednak som sa od neho učil jeho neprítomnosti z jeho knih a mal som aj tú príležitosť, že učil som sa od neho priamo, že som sa s ním radil a zároveň ho pokladám za takého krstného otca, lebo Olegovi Pastierovi, teda môjmu vydavateľovi, povedal práve Dušan, že tu je tento Púček, ten náš študent. No a druhý, tak pomeniem Boh, a druhý pre mňa zásadný učiteľ, ktorého som už živého bohužiaľ nestihol stretnúť a spoznať, tak to je básnik Cvitovského Mikuláša Ivan Lavčík, ktorý teda patril do skupiny Osamelí bežci. A od neho sa zase učím iným veciam, ktoré vlastne ani celkom neviem tak presne pomenovať a verbalizovať, že čo je to, ale cítim, že niekam má jeho optika, niekam vedie skrátka. Takže Dušek a Lavčík sú určite pre mňa dôležitý učiteľ. Keďže Janko Púček je aj redaktor časopisu Fragment, kde pripravil blogy o niektorých súčasných mladých autorov a viacerí ste tu začínajúci autori, tak iste bude pre vás zaujímavé dozvedieť sa, aká je tvoja konfrontácia práve povedzme s generačnými začínajúcimi poetmi alebo prozaikmi. Práve, že keď ma Oleg Pastier zobral do redakcie Fragmentu, tak využil ten môj relatívne nízky vek a vyzval ma, aby som predstavil autorov mladých, ktorí sú mi blízki. Tak vlastne minulý rok vyšli 3 takéto bloky spojené s rozhovorom a s ukážkami, ale iba 2 z nich boli literáti, jeden bol hudobný skladateľ. Práve, že taká nejaká spoločnosť mladých autorov okolo mňa nie je až taká široká, možno je to proste nevoniam, skrátka s tým svojím písaním, ale za taký veľký, možno aj tak trošku, nie že môj úspech, ale tak sa hrdím s tým, že vlastne minulý rok vo Fragmente vyšiel blog mladého básnika Petra Prokopca a
A prešiel rok a máme možnosť držať v ruke jeho debutovú zbierku. Je naozaj také bábätko, na ktorom mám podiel a teším sa z toho. Neviem, či som zodpovedal otázku. Okrem Petra to bola ešte Veronika Dianišková, mladá poetka, redaktorka zo Slovenského rozhlasu, z Rádia Junior. A vlastne tam nastal taký problém, že sme stroskotali, že kam ďalej a do konca roka už sa mi bohužiaľ nepodarilo nájsť čtvrtého autora, s ktorým by mohol nastať taký ten vzťah, že by sme dokázali zasadnúť za spoločný stôl a robiť ten blok vlastne spoločnými silami aj s rozhovorom. Takže je to možno aj moja chyba, že je to tých ľudí okolo mňa málo, ale zase ich tak okolo vyberám. Keď sa ešte vrátim k vám začínajúcim autorom a tým, že chcela som sa dostať k téme literárnych súťaží alebo vôbec k otázke hodnotenia takýchto textov začínajúcich autorov, keďže ty si sa v jednom rozhovore tak veľmi prísne vyjadril, že podľa teba je katastrofou, keď ľudia z nejakej externej komisie Ministerstva kultúry pridelujú peniaze na knižky, o ktorých by mohol rozhodovať vydavateľ. Ja sa priznám, že ja som v takej externej komisii, ktorá posudzuje knižky a mám na to trochu iný názor, pretože vydavateľ môže byť tvoj priateľ, alebo môže byť veľmi subjektívny voči politike toho ktorého autora, takže na základe čoho by si ty ako autor predsa len vyberal, či už zo súťaží alebo na publikovanie kníh? Súhlasím samozrejme, že však komisie majú svoje opodstatnenie, ale vlastne aj v tej odpovedi som skôr narážal na to, že je to chápem, že sú to prideľované štátne peniaze, ale že je to taká určitá nedôvera voči tomu vydavateľovi, ktorý vlastne 25 rokov funguje a už sa dá v podstate odčítať nejaký záber autorov a tém v podstate, ktorým sa venuje, že možno vydavateľstva, ktoré sú malé vydavateľstva, ktoré sú závislé na štátnej podpore, možno by mohli dostať viac dôvery, ale to je len taká moja utopická predstava. Ale však samozrejme, že aj literárne súťaže sú potrebné, sám som tak začínal a sám som si tak uveroval také svoje prvé rané texty posielaním do rôznych súťaží. Na Slovensku ich naozaj nie je málo. Pomaly v každom okresnom meste je vyhlásená nejaká väčšia alebo menšia literárna súťaž. Už aké sú ich kvality, to už človek počase ľahko prekúpne po prvých skúsenostiach, ale je to v podstate pre mladého autora jedna z málo možností sa naozaj konfrontovať so svojimi rovesníkmi a nájsť nejaké kontakty, takže nejakú funkciu vôbec by som nezanechával a ani nezaujímaval. Udelenie tohto ročnej ceny za najlepšie výtvarné práce, uverejnené v rubrike Rozvity, pracovala v zložení Michal Ďurovka, predseda, Daniela Triašková a Stefan Lenhardt. Správu komisie podá Michal Ďurovka. Komisii pre výtvarné práce v 43. ročníku rozletov vôbec nebolo ľahko vybrať z 5 autorov iba jedného, lebo skutočne všetci si vďaka originality a serióznosti, ktorou pristupovali k realizácii svojich ideí, zaslúžili uznanie. Preto najprv chceme pochváliť všetkých autorov, keďže každý z nich mal chválihodné práce. Počas hodnotiaceho ročníka úchvatnými fotografiami sa predstavili Anna Mária Chalúpová a Boris Bilek. V rozpoznateľnej výtvarnej poetike pokračovala Ivan Zvereská a povšimnutia hodné digitálne ilustrácie zhotovila aj Sandra Živkovičová. Komisia v zložení Daniela Triašková, Stefan Lenhardt a Michal Ďurovka
sa tohtoročnú cenu rozletov za výtvarnú tvorbu rozhodla udeliť Kristíne Srnkovej z Kisáča, a to nie preto, lebo je toto stretnutie pod Lipami v Kisáči, ale pre jej presvedčivé, realistické a svedomite odpracované kresby, maľby, zvierat, už či ich stvárňovala temperou alebo digitálnou technikou. Laureátke ceny blahoželáme, ako jej, tak aj ostatným autorom odporúčame, aby sa výtvarníctva nevzdávali, lebo sú skutočne všetci talentovaní a kreatívni. Nech sa páči. Gratulujeme autorke najlepších výtvarných prác. Diplom a odmeny jej odovzdá predseda komisie Michal Žirovka. Odmeny poskytlo Slovenské vychovateľské centrum z Barského Petrosa a kvetinárstvo Jasný Neven. Komisia pre udelenie tohtoročnej ceny za najlepšiu poéziu, uverejnenú v rubrike Roznety, pracovala v zložení Andrea Speváková, predsedníčka, Martin Prebudila a Michal Bíreš. Správu komisie prečíta Andrea Speváková. Vážení vzletovskí rozletovci, vážení hostia, účastníci, autori. Sme nesmierne radi, že sa aj tento raz podielame na živote našej literatúry, jej budúcnosti. Rozlety pretrvávajú a práve táto rubrika vzletu je azda aj akousi zálohou a hádam aj zárukou slovenskej literatúry a kultúry. Nie pochyb, že tu môžeme pátrať po budúcich spisovateľoch, publicistoch, žurnalistoch. V pozorovanom období september 2013 až jún 2014 čítali sme tvorbu tak nových ako i staronových, ale aj tých už ostrieľaných autorov či autoriek. Najvyslovnejšie boli práve Kisáčanky Aranea a Aldora, čiže Svetlana Gašková a Ivana Vozárová. I keď prevahu majú autorky, Krížová, Strapúšeková, Kolárová, Dýrová, Medlíková, Faďošová, Hudicová, Bažaľová, Bokorová, Hricová, veľmi pozorne sme sledovali aj chlapčenskú tvorbu. Ide najmä o Strapúšeka, potom Bobovného, tiež S.K. Bimba. Vzhľadom na to, že rozletovskí autori sú hlavne z Padiny, Kovačice, Kisáča a gymnázia Jána Kolára v Báčskom Petrovci, vyzývame mladých autorov z iných prístupí, aby sa nebudili a vyskúšali vlastné perá. Nie všetci majú možnosť a príležitosť zydriť tvorbu ako my. Keď ide o témy, aj ďalej najviac dominujú verše o láske, najmä o tej nešťastnej, teda sklamania či túžby. Potom sú tu otázky o živote a smrti, podstaty jestvovania. Nemali sme to však ľahké. Z jednej strany nás oslovili idei, z druhej zase krása jednoduchosti a toto hádam aj napovedá akési odporúčanie tejto literárnej komisie rozletovským autorom. Inovovať, filozofovať, ale nepreháňať. Veľa čítať, nielen písať, aj ďalej a rovnako venovať pozornosť tak obsahu, ako i forme a básnickým výrazovým prostriedkom, materinskému jazyku a jeho bohatej slovnej zásobe. Idea je iba polovicou roboty, nevždy sa realizácia podarí. Niekedy aj tá najlepšia a najkrajšia zlyhá, lebo ju príliš rozkúskujeme, rozvodníme, či hromadíme, alebo opačne. Nedostatočne sa do nej ponoríme, plávame, nedostatočne podchytíme a zakotvíme na povrchu. V tomto zmysle, predovšetkým starším autorkám a autorom, odporúčame pozorne prečítať text aj tu na prítomnej Marty Součkovej a predsa sa píše aj vo súťaži, uverejnený mesačník pre literatúru a kultúru Nový život číslo 3 až 4. Svojou tvorbou o svete upútali Daniel Strapúšek z Kovačice. Napríklad jeho báseň Dážď, ktorá bola uverejnená v decembrových rozletoch. Ide o pomerne krátku básnickú formu s pomerne jednoduchým, ale krásnym metaforickým obrazom.
Autor nás presvedčil, že sa o láske môže hovoriť aj inakším spôsobom, zmalosti vyjadriť určitý stav duše bez veľkého nariekania a nadbytočného fňukania. Tvorba Hricovej zase má konštantnú kvalitu, kým u Krížovej badať posun od lásky k iným témam a ako novinku hru Experiment. Celkom dobre vydarený básnický experiment pohrávanie s pomerne ťažko zrozumiteľnými vysokoodbornými termínmi z oblasti medicíny priniesol na strany rozletov sviežosť, ktorú dokáže dofúkať hádam iba vánočnosti a inovačnosti. Vďaka tomu báseň, medicitizmus, nostalgitizmus vynikla nad ostatnou tvorbou a autorke Tatiane Krížovej, žiačke gymnázia Jána Kolára v Báčskom Petrovci, priniesla titul laureátky rozletov. Cenu rozletov za poéziu sa teda literárna komisia, ktorá pracovala v zložení ako som špočuli Martin Prebudila, Michal Idreš a Andrea Speváková, jednoznačne rozhodla udeliť Tatiane Krížovej. Gratulujeme. Gratulujeme autorke najlepších veršov. Diploma odmenie odovzdá predsednička komisie Andrea Speváková. Odmeny poskytlo Slovenské inovacijské centrum z Báčskeho Petrovca a kretinárstvo Jasný Peter. Ešte raz gratulujem. Koncert speváčky Ivany Bozákovej z Kisáča za spievanou gitaristu Radovana Miliča. Prajeme príjemný umelecký zážitok. Teď na koncerte Agralos. Come out and play, come here and say
Shells upon the roadside I've taken from